Čaute, čaute. Tak nejaký ten úvodík do programu FreeCAD sme si spravili. Ja by som teda teraz pokračoval, a to tak, že vám v podstate tento program nejako bližšie priblížim. Hlavne by sme sa vrhli do jeho modulu, ktorý sa volá Sketcher, ktorý je najdôležitejší. Ale ešte predtým by som nejak zhrnul, že na čo je tento program dobrý teda. Ak by som to prirovnal teda k Lightburnu, tak všetci, čo máme lasery, sa musíme učiť Lightburn. Respektíve nič lepšie na svete zatiaľ nie je. Možno Laser GRBL alebo RDWorks, ale sú to všetko softvery, ktoré nie sú také prehľadné, aspoň podľa mňa. A Laser GRBL je skôr na gravírovanie. Čiže tí, čo máme CO2 lasery alebo iné lasery, diodové lasery, všetci sa učíme Lightburn. A zase tí, čo máme 3D tlačiarne, by sme sa mali učiť program, v ktorom môžeme niečo do týchto 3D tlačiarní vymodelovať. Ako všetci viete, svet sa hýbe dopredu veľmi rýchlo a ešte pred pár rokmi nikto nevedel, čo je to 3D tlačiareň. Dnes je to vec, ktorá nestojí vôbec až tak veľa, aby ste ju mohli mať doma. No ale mnohí ľudia fungujú na tom, že si 3D modely sťahujú od iných ľudí a práve spraviť si svoj vlastný 3D model je pre mňa oveľa dôležitejšie, ako si niečo stiahnuť, lebo si veci viem vymyslieť, premyslieť možno lepšie ako tí, čo niečo spravili, premysleli, čo to urobili len narýchlo a tak ďalej. Respektíve, keď sa mne doma niečo pokazí, viem si to vytvoriť, vymodelovať sám. Prečo FreeCAD? Ako som už vravel, je to program, ktorý dokáže nahradiť software a programy, CADové programy za desiatky tisíc eur. Všimol som si, alebo teda ja som ho porovnával s invertorom od Autodesku, v ktorom som robil, a hovorím, tento program zaberá oveľa menej miesta a dokáže presne to isté. Zároveň je to open source, čiže freeware, čiže je zadarmo a stále sa vylepšuje. A do akých programov sa vrhnúť, ak máme 3D tlačiareň, no tak tu mám zoznam nejakých. Samozrejme všetci robia, alebo teda sa snažia naučiť Fusion 360, je to ale platený produkt, pokiaľ viem. Tento Tinkercad napríklad, to je pre úplných začiatočníkov. Ja vám samozrejme neodporúčam produkty pre začiatočníkov, lebo vy sa potom naučíte niečo a budete chcieť spraviť niečo zložitejšie a jednoducho vám tento produkt to neumožní, takže ho budete musieť odinštalovať a nainštalovať si produkt, ktorý vám to umožní. SolidWorks, tak to je líder na trhu, ale opäť platený. Tento program ani nepoznám, len som o ňom počul. SketchUp, ten funguje na úplne iných princípoch a je dobrý na niečo úplne iné, hej, ale samozrejme dokážete v ňom spraviť presne to isté, čo vo všetkých. Blender je zadarmo, rokmi overený veľmi dobrý program, ale skôr nie CADový program, čiže nie na nejaké presné modelovanie, skôr na charaktery a tak ďalej, čiže filmy, rozprávky, animácie. No, Autodesk, AutoCAD samozrejme opäť líder, CATIA opäť líder v svojej oblasti navrhovania automobilov, samozrejme do tohto my vôbec nemusíme zachádzať. Tu je programček, ktorý používa veľa ľudí, Onshape. V podstate on funguje na internete. Tam sa stačí zaregistrovať a nejaké funkcie on má zadarmo, zase opäť nie všetky, hej. Tu je free. Hej, tak si môžeme kliknúť a v podstate tu chce od nás registráciu a potom v ňom vieme tvoriť. Tento produkt využíva veľa ľudí, čiže je to niečo ako Fusion 360. Možno by stálo za to sa ho naučiť, ale na čo sa učiť 10 produktov, keď všetky robia to isté, hej, takže ideme späť z Brush, no je to známy produkt, ale vidíte, na čo je orientovaný, aspoň mne sa stačí pozrieť sem doľava a už viem, že je orientovaný na vytváranie textúr, na modelované povrchy, takže zase opäť to s nami nič nemá. No a tu je náš FreeCAD.
naozaj všetkým odporúčam. Zadarmo, výborný nástroj. A aby som veľa nerečnil, tak poďme rovno do ňoho. Takže ja sám som v podstate začiatočník v tomto programe, ale pre mňa je veľmi intuitívny a jednoduchý. Hneď ako som si ho nainštaloval, tak asi na 5. otvorenie som v ňom dokázal spraviť krabičky na PCB dosky, ktoré vám aj ukážem. V podstate senka vám dám videjko, také podvidejko, v ktorom budete vidieť moje výrobky. Samozrejme na to, aby som nejaký výrobok navrhol a aby som ho reálne videl, musím mať 3D tlačiareň, ktorú som si kúpil iba pred pár dňami v podstate len na testovanie z takých tých lacnejších, ale za to overených, čiže Bambulab A1. Stačí to na moje potreby zatiaľ, neplánujem nejako v tomto podnikať alebo niečo také. Mám toho dosť v iných oblastiach, takže hneď som si spravil aj prvé modely. Prvý model, ktorý ma napadol, bol model, ktorý mi zodvihol sánky na kamere. V podstate tam sú také kovové sánky a do nich som si musel vytvoriť model, ktorý mi urobí nové sánky vyššie, lebo v tej kamere to navrhli zle, zapustené a jednoducho mne sa tam časť mikrofónu, príjimač od mikrofónu, od klopového mikrofónu nevedel dostať. Takže to bol prvý model. Druhý model bola krabička na USB rozborovač, ktorú v podstate tiež vidíte tu na videu. A tretí model je ďalšia krabička na PCB dosku, na časovaciu dosku, čiže na časovač z Číny. Keď si všimnete tie ceny v Číne, tak pochopíte, prečo sa vám takú krabičku oplatí vytlačiť si, alebo navrhnúť a vytlačiť si. Návrh mi možno trval hodinu, vytlačenie možno ďalšiu hodinu. No za 2 hodiny som v podstate ušetril nejaké tie drobné, lebo podobný časovač s krabičkou stojí 3-násobok ceny, ako stojí jeho samotná doska, ktorá tieto funkcie vykonáva. Čiže to, čo by malo byť drahšie, v podstate je lacnejšie ako samotná krabička. Jednotlivé modely vám tiež môžem ukázať, takže toto je na časovač krabička. Toto v podstate je vrchnák. Toto je samotná krabička, ktorú som si navrhoval. A ešte sú tu tlačítka. Hej, tie nemám zatiaľ vytlačené a tie budem ešte upravovať. Takže to, čo ste mohli vidieť na videu, je v podstate aj tu. Potom som si dal všetky modely vytlačiť. Ďalej tu máme... Tu sú tie sánky na kameru. Môžem vám ich ukázať dokonca v programe, ktorý je niečo ako Lightburn, lebo je to program, ktorý už generuje z tých našich objektov z FreeCADu kód do tlačiarne 3D-čkovej, čiže môžem vám ho ukázať aj takto v Bambu štúdiu, ako to vyzerá. Hej, lebo ani Lightburn nie je až tak na navrhovanie. Na navrhovanie sa celosvetovo používajú úplne iné programy, napríklad Illustrator, CorelDRAW, ale Lightburn je proste ten program, ktorý to z toho Illustratora dokáže prerobiť na cesty pre laser, po ktorých ten laser má ísť. A toto je program, ktorý zase z FreeCADu dokáže prerobiť na cesty, na nejaký G-kód, po ktorých sa bude tá hlava pohybovať, hej, aby nám to dokázala vytlačiť. Čiže takto to vyzerá. Toto sú tie sánky, čo som si spravil. Hej. Toto je model tých sánok. A tento program Bambu Studio je v podstate na to, aby riešil, aká hustota má byť a aké ďalšie veci sa majú v podstate ponastavovať. Napríklad tento previs vám tlačiareň nevytlačí,
lebo tu by tlačila na vzduch. Čiže tu musíte mať podpory, ktoré si tam musíte vložiť. Hej, čiže musíte mať zapnuté podpery a potom si to dáte takto zlícovať a tu vám ich ukáže. Tie sa potom oblámu, ale váš objekt je vlastne toto, hotový. Hej. Čiže je to niečo ako Lightburn, len v 3D svete. Toto studio, ono generuje kód, hej, kód, a každý úsek tu je ten kód, kade sa bude hlava pohybovať a čo má spraviť, koľko veľa má pustiť filamentu. Hej. Toto je jedna vrstva. Kód pre jednu vrstvu. Tak vidíte, že tých riadkov je tam vyše 1000 len pre jednu vrstvu. Hej. Tu sme niekde na začiatku. Predtým kód boli rôzne úpravy s hlavou, čo sa majú spraviť, príprava pred tlačov a tak ďalej. Čiže opäť vidíte niečo nové. Tu máme redukciu na vysávač. To je v podstate, tu je samostatná tá obruč, ktorú som nenavrhol. Dobre, to vám vysvetlím prečo, musel som s nej trochu zrezať. Ja som totiž toto dal, tieto dve časti, tieto západky na obruči som dal symetricky. A samozrejme, že keď my toto k sebe stlačíme, tak sa nám jedna aj druhá k sebe tieto strany priblížia. Čiže nie sú už symetrické. To znamená, že som kvôli vysávaču, aby mi to tam sedelo, nešlo to tam vpadnúť kvôli takémuto drobnému úseku, tak som to musel stade horúcim nožom ako keby vyrezať opatrne. Hej, takúto malinkú časť. Malo to byť posunuté sem, nemalo to byť symetricky podľa stredu, ale mali byť posunuté do tejto zadnej časti, lebo táto tu keď sa pritlačí, tak sa vlastne tieto časti priblížia k sebe. Hej, ak k tomu chápete? Takže tu sa robila potom malá úprava po vytlačení, čiže tento celý objekt by sa mal upraviť a túto západku posunúť viac sem. Čiže by sa začínala tu a končila by sa tu. Hej, a tu by sa začínala. Lebo keď sa toto stlačí, tak potom bude v symetrii s touto druhou západkou. Hej. Takže toto je obruč a tu uvidíte redukciu. A redukcia sa navrhovala vlastne obtočením okolo osy. Hej, toto je redukcia. A keď si pozriete jej návrh, tak vyzerá takto. Hej, keď si skrieme teraz všetky tieto väzby, tak toto je návrh redukcie. Sem sa mi dá vložiť z vysávača. Vidíme, že aj stena je tu poriadne hrubá, mohla byť tenšia. To sa mi tu už niečo pokazilo, lebo v skutočnosti bola tenšia, ale no, s týmto hýbať nesmiem, lebo toto už mám, čiže CTRL-Z to musím vrátiť späť, ale s týmto úsekom, s týmto bodom, tak preto mi to nejde, lebo tam mám väzbu. Túto vzdialenosť mám zaväzbenú a preto tam je problém. Hej. No ale jednoducho do tejto časti, takto mierne skosenej, vidíme, že nie je rovnobežná s touto osou, tak do tejto časti vkladám z vysávača rúrku a táto časť sa zase vsúva, takáto veľká, sa vsúva do hilty. Hej, čiže do hiltky, do drážkovacej frézy, lebo tá má taký veľký otvor, že sa tento tu, aj napriek tomu, že je takáto veľká, tak sa tam vkladá. Hej. Čiže takýmto spôsobom obtočením tohto okolo tejto osy mi vznikol vlastne tento 3D objekt, ktorý si teraz môžeme pozrieť. Hej. Tento. Tak. Obtočením. Hej. Tohto objektu okolo tejto osy mi vznikol tento 3D objekt, ktorý som si potom vytlačil a sedí mi v podstate ako uliaty na obidva nástroje. Táto vonkajšia časť sa vsúva do vysávača hilty a do tejto vnútornej časti sa vsúva do drážkovačky hilty a do tejto vnútornej časti sa vsúva vysávač Bosch. Tu som ušetril obrovské peniaze, lebo tá prechodka na hilty stojí okolo 30 €. To ešte nehovorím o doprave a o tom, že vám vôbec nemusí sedieť. Hej. Lebo samozrejme, že hiltka nebude predávať priechodky k Boschu a Bosch nebude predávať priechodky k hilty. Oni chcú, aby sa hilty chcú, aby sa predávali ich vysávače a Bosch zase chcú, aby sa kupovali ich drážkovačky. Hej? Takže logika.
veci hovorí, že každý chce zarobiť na tom svojom. No, USB rozborovač, tak tu bude tú krabičku vidno lepšie. Áno, takže toto je tá taká krabička, ktorú som fakt musel merať, ako ešte som dával výstuhy na spodok. Môžete vidieť takto. Hej, výstuhy, podložky, nad nich je doska položená, predpripravené dierky na šrauby. To je v podstate tá malá krabička, ktorú som vám ukazoval s tými portami USB. Tu je vstup, napájanie, tu je vstupný port USB a toto sú 4 výstupné porty USB. Čiže takýmto spôsobom som si navrhol USB rozborovač. Táto krabička na splitter, toto môžem vymazať, lebo to mám zlé. Tak. Takže to by bolo všetko. A potom sa vrhneme už na ten modul Sketcher, kde vám budem popisovať jednotlivé väzby a prejdeme si ho úplne dopodrobna. Čaute, čaute.